Zdravím ťa, moje meno je Vilko a vítam ťa u nového videa na Fotbal Netradične TV. Dnes si niečo povieme o revolučnom Arigovi Sakim. Poďme na to. Jazdec, to áno. Ale kôň? V žiadnom prípade. Manažer? Áno, skvelý. Futbalista? Amatér. V onej dobe niečo nepredstaviteľné. Arrigo Sacchi, podobne ako Jose Mourinho, vyvracia mýty o tom, že iba bývalý vrcholový futbalista môže viesť klub k úspechom. O čom bude dnešné video? Povieme si, ako Sacchi začínal s futbalom, aké boli jeho prvé úspechy, čo nové priniesol do futbalu, akým štýlom sa prezentoval a ako skončila jeho manažerská kariéra. Do manažerskej hry vstúpil Sacchi ako bývalý amatérsky futbalista, ktorý sa živil predávaním topánok. Šancu dostal v klube Baracco Lucco, v ktorom sa ako hráč nedokázal presadiť. 26-ročný Sacchi to nemal jednoduché ani na tejto úrovni. Mal som 26 rokov, môj brankár 39 a útočník 32. Musel som nad nimi zvíťaziť, spomína na svoje začiatky Sacchi. Aj napriek tomu, že vyrastal v čase vzostupu a pádu slavného Catenača, defenzívneho poňatia hry, ktorého najslavnejším predstaviteľom je Elenio Herrera a jeho slávny Inter Milano, s ktorým dobil futbalovú Európu, Sacchi, hoci bol Talian, ktorí majú defenzívu všeobecne v DNA, podobne defenzívne zmýšľanie nikdy nemal. Výnimka, ktorá potvrdzuje pravidlo. Aj tak by sme to mohli definovať. Už ako dieťa sledoval najlepšie týmy sveta, konkrétne Honved Budapešť, Real Madrid alebo Brazíliu so slávnym Pelém, ktoré boli pre neho veľkou inšpiráciou. Najväčší obdiv prejavil voči národnému týmu Holandska. Bolo to Holandsko, ktoré mi skutočne vyrazilo dých. Televízia bola príliš malá, cítil som, že musím vidieť celé ihrisko, aby som rozumel tomu, čo v skutočnosti robia. Postupom času sa Sacchi vypracoval. Vyskúšal si trénovať rôzne mládežnícke týmy, zakotvil taktiež v Rimini, s ktorou takmer vyhral série C1. Malými krôčikmi postupoval vo svojej kariére. Zarábal som 5000 libier ročne, čo bolo zhruba to, čo som v otcovej firme dokázal zarobiť za mesiac. Spomínam na svoje začiatky. Prvý veľký krok urobil presunom do Fiorentiny, týmu, ktorý hrával v série A. Tam mu bola ponúknutá pozícia trénera mládeže. Práve tento post mu pootvoril dvere do veľkého futbalu. V roku 1985 prijal pozíciu manažera Parmy, klubu, ktorý pôsobil v série C1, v tretej najvyššej súťaži v Taliansku. Úspechy na seba nenechali dlho čakať. Už v prvej sezóne sa futbalisti Parmy tešili z postupu do vyššej súťaže, série B. Navyše, v Coppa Italia dokázali poraziť aj AC Milano. V nasledujúcom ročníku im postup do série A ušiel o 3 body. Tieto sympatické výkony zaujali nového majiteľa AC Milano, Silvia Berlusconiho, ktorý sa nebal staviť na neznámú kartu a angažoval pomerne neskúseného Sacchiho. Vytiahol si spomedzi všetkých hracích kariet Berlusconi čierneho Petra? Ani náhodou. Eso? To už áno. A aká bola v AC-čku situácia? Podobná tej dnešnej. Klub neprežíval zrovna najlepšie obdobie. V priebehu 20 rokov sa Rossoneri tešili zo Scudetta len jediný raz. Navyše, stále sa otriasali zo škandálu Toto Nero, kedy boli spolu s Láciom Rím preradení do série B. Nástup Sacchiho bol tiež spojený s príchodom dvoch holandských futbalistov, Ruda Chulita a Marka van Bastena. Neskúsený manažer, ktorého úspechom na seniorskej úrovni bol jedine postup do série B, začal ihneď budovať novú éru slávneho klubu. Štart nemohol byť lepší a už prvá sezóna skončila pre AC s domácim titulom. Filozofia Sacchiho nebola len o víťazstvách a trofejach. Veľké týmy majú niečo spoločné. Bez ohľadu na taktiku a dobu, v ktorej hrávali. Vlastnia ihrisko. To znamená, že ak majú loptu, diktujú tempo hry a ak bránia, kontrolujú priestor. Pri defenzívnej fáze mali hráči Sacchiho mužstva 4 referenčné body. Loptu, priestor, protihráča a spoluhráča. Marco van Basten sa zvykol svojho manažéra pýtať, prečo musíme vyhrávať a ešte k tomu podávať presvedčivý výkon? Sacchi mal na to jasnú odpoveď. O pár rokov neskôr vytvoril France Football rebríček najlepších mužstiev v histórii. Moje Milano bolo jeho súčasťou. Podobný zoznam urobil aj World Soccer. Moje AC bolo štvrté, no bol to najvyššie postavený klub. Tými pred ním boli národné mužstva. To bol ten dôvod.
Nerobil som to preto, aby som písal históriu. Chcel som 90 minút tešiť fanúšikov, nechcel som ich zabávať len víťazstvami, ale aj predvedenou hrou. Po prvom úspešnom ťažení prišiel do klubu posledný z trojice fantastických Holandianov, Frank Rijkaard. Ďalšia sezóna bola pre Sakyho opäť vydarená. Nie však na domácej scéne, tam už nikdy neúspel. Tituly zbieral už len v Európe. V sezóne 1988-89 sa AC postupne prebojovalo do semifinále Európskeho pohára, predchodca Ligy majstrov, kde vyradilo týmy ako Werder Bremen alebo Crvenú zväzdu Belehrad. ACčko narazilo aj na Real Madrid. Prvý zápas skončil na Bernabeu remízou 1-1, a to aj napriek lepšej hre Milánčanov. V druhom zápase sa naplno prejavil rozdiel vo výkonnosti oboch mužstiev. Sakyho tým dokázal Realu Madrid nastrieľať 5 gólov. Výkon jeho zverencov bol takmer dokonalý. A defenzívne Catenaccio? V zabudnutí. Ani len náznak. Žiadny. Samozrejme, nedehonestujem Catenaccio a už v žiadnom prípade defenzívnu taktiku, ktorá dokázala klubom priniesť krásne úspechy. Sakyho muži však predvádzali to, čo milujeme. Techniku, dynamiku, rýchlosť a pohyb. Na čom bol Sakyho štýl vlastne založený? Tým bol rozmiestnený medzi ofenzívnou a defenzívnou líniou súpera, využíval pomerne agresívnu offsideovú pascu, takže nebolo veľmi jednoduché prekonať jeho líniu. Ak sa súper snažil hrať priamo stredom, musel v krátkom časovom úseku prekonať 3 obranné rady. Hovoril som hráčom, že ak budeme hrať na dĺžke 25 metrov od posledného obráncu po útočníka, tak nás nikto nedokáže poraziť. Tým sa pohyboval ako celok hore, dole, doprava a doľava. Ďalšou novinkou v jeho hre bola zónová obrana. To, čo v súčasnosti vyznie ako samozrejmosť, nebolo v minulosti úplne bežné. Súčasťou defenzívnej časti hry je aj pressing. Tento prvok si samozrejme prevzal od slávnych Holandianov. Pressing Rossoneri pod vedením bývalého predajcu topánok nebol založený výhrade na nekonečnom behaní bez lopty. Chcel som, aby sa moji hráči cítili silní a súperi slabí. Ak by sme nechali hrať súpera jeho hru, na ktorú boli zvyknutí, rástlo by im sebavedomie. Ak sme ich zastavili, ich sebavedomie šlo dole. To bol kľúč. Náš pressing bol viac psychologický ako fyzický. Presovali sme ako celok. Vyžadoval som aktivitu od všetkých 11 hráčov. Každý pohyb musel byť súčinný a zapadať do jedného spoločného cieľa. Saki mal v repertoári 3 druhy pressingu, ktoré mohol využívať na rôznych súperov alebo ich meniť v priebehu hry a tým zmeniť tvar mužstva. Prvý pressing bol akýsi čiastočný, založený na pohybe s anglickým názvom jockeying. Brániaci hráč si drží protihráča nablízko, cúva pred ním a svojim pohybom ho dokáže kontrolovať. Pripravený bol aj totálny pressing, ktorého cieľom bolo získanie lopty v čo možno najkračom čase. Do tretice možno ten najzaujímavejší falošný pressing. Jeho úlohou bolo predstierať napadanie, zdržať súpera a vytvoriť po strate lopty opäť kompaktný celok, ktorý mohol začať presovať opäť v plnom nasadení. To všetko si vyžadovalo skvelú organizáciu a taktickú pripravenosť. Saki trénoval pozičnú hru veľmi zaujímavo, s 11 hráčmi, na celom ihrisku, bez súpera a lopty. Zoradili sa do formácie a pohybovali sa podľa pohybu imaginárnej lopty. Každý vedel, kde má v daný moment byť. Organizácia bola nevyhnutná. Presvedčil som Chulita s Van Bastenom, že 5 organizovaných hráčov dokáže poraziť 10 neorganizovaných. V 5-člennom týme bol Gali v bráne, Tassotti, Maldini, Costa Curta a Baresi. V druhom týme Chulit, Van Basten, Rijkaard, Virdis, Evani, Ancelotti, Colombo, Donadoni, Lantignotti a Manari. Tí mali 15 minút na to, aby skorovali proti petici hráčov. Jedinou podmienkou bolo, že ak získajú loptu, desiatka hráčov musí začať útok 10 metrov od poliacej čiary. Nikdy neskorovali. Doteraz som menoval len defenzívne aspekty hry legendárneho Milána. Ich zvládnutie však bolo nevyhnutné. Bola to len časť Sakyho skladačky, ktorá nepozostávala výhradne z defenzívy. V hre vyžadoval, aby bolo pred hráčom s loptou 5 spoluhráčov. V oboch krídelných priestoroch bol stále jeden futbalista. Mohol to byť ale hocikto. Dôvod? Saky si totiž zakladal na univerzálnych hráčoch. Sakyho pohyblivá, meniaca sa formácia 4-4-2 bola a stále je fantastické revolučné dielo, ktoré obsahovalo famózne taktické prvky a ďaleko prevyšťovalo zbytok sveta. Nie je divu, že v spomínanom roku to v Európskom pohári dotiahli do úspešného konca, keď vo finále porazili Bukurešť 4-0. Na tento úspech naviazali víťazstvom v Európskom superpohári
a taktiež titulom v interkontinentálnom pohári, čo je vlastne predchodca majstrovstva sveta klubov. V nasledujúcej sezóne to bola opäť tá istá pesnička. AC nedokázalo preraziť na domácej scéne, v finále Coppa Italia však môžeme považovať za menší úspech, no v Európe zbierali ďalšie veľké úspechy. V finále Európskeho pohára si dokázali poradiť s Benficou v pomere 1-0 a obhajili tak vlanejšie víťazstvo. Ich dominancia však už nebola tak jednoznačná. Sezóna 1990-91 sa niesla opäť v podobe zisku Superpohára a Interkontinentálneho pohára. Vypadnutie z európskej súťaže číslo 1 prišlo po kontumácii, keď sa po výpadku svetiel na štadióne v Marseille 2 minúty pred koncom zápasu odmietli hráči vrátiť na ihrisko. AC síce skončilo v Serie A na druhom mieste, no zvesti o tom, že Sacchi prevezme národný tím Talianska, boli pravdivé. Bol to však jeho vrchol, a to aj napriek tomu, že sa v roku 1994 prebojoval do finále majstrovstiev sveta. O 2 roky neskôr nedokázal na majstrovstvách Európy postúpiť ani len zo skupiny. Národný tím nebol pre manažéra, akým bol Sacchi, to práve orechové. Hráčov zvykol učiť, deň čo deň ich zdokonaľoval, no to pri národnom mužstve nejde. Po skúsenosti s národným tímom sa opäť vrátil do AC. Neúspešne. Nepodarilo sa mu to ani v Atletiku Madrid a následne ani v Parme, kde skončil už po 23 dňoch. Rozdiel medzi Milánom a ostatnými bol ten, že tam som mal kvalitných futbalistov. Dokázať to môžete len vtedy, ak máte za sebou klub. Ak by ma Berlusconi nepodporil, či už na verejnosti alebo s hráčmi, nemyslím si, že by som uspel. Kariéra manažera tak navždy skončila, hoci z futbalového prostredia Arrigo Sacchi nikdy nezmizol. Ba čo viac, už navždy v ňom bude mať svoje miesto. A to aj vďaka svojim revolučným činom, ktorými zmenil futbal nielen v Taliansku, ale aj v Európe. Navždy zmenil aj AC, ktoré v nasledujúcich rokoch zbíralo ďalšie veľké úspechy. Pevne verím, že som vás prvým videom z rubriky Futbaloví velikáni zaujal, určite v nej budem pokračovať. Niekedy urvem poriadne do histórie, reálne uvažujem o videu o Schindlerovi, Jimmym Hoganovi alebo Duncanovi Edwardsovi, niekedy si zaspomíname na hráčoch, na ktorých sme futbalovo vyrástli. Zidane, Beckham, Ronaldinho alebo v inom videu zmieňovaný Makelele. Kľudne píšte návrhy mien, ale musia to byť skutoční velikáni. Manažerský, hrácky alebo trénerský. Moje meno je Vilko a teším sa na teba pri ďalšom videu. Nazdar.